Čaute, ja som Peťo. Toto je Samuel. Ja som Hanka. A sme žiaci SPŠ Hálova 16 v Bratislave. A sme tvorcami filmu It's Up to You. Multimediálne oddelenie sa dostalo minulý rok na rôzne festivaly, ale my budeme lepší ako oni, takže sa tiež dostaneme na rôzne festivaly. A na to potrebujeme vašu pomoc, samozrejme. Presne tak, vašu finančnú pomoc. Potrebujeme ju napríklad na No hlavne na jedlo pri filme. catering. Presne tak. Potom na rekvizity, kostýmy, ktorých bude požehnanie v tom filme. Treba handry. Áno. A potom ešte aj na tie festivaly. Samozrejme, keď nám prispiejete niečo, tak budete mať lístky v prvej rade na premiéru. A budete takisto spomenutí v záverečných titulkoch v našom filme, čo sa veľmi oplatí. Tak. A náš film, aby sme sa k tomu dostali, náš film je o dvoch žiakoch, ktorí nájdu USB kľúč, budú veľmi prekvapení, čo tam je. Bude tam niečo veľmi záhadné, ale to sa dozviete až vo filme. Tešíme sa na vás na premiére v júni. Bratislava Aupark. Čaute!